Fekuje vtedy dobre, má o koho oprieť. Nie, ja som hladný. Je mi zima. Je mi strašná zima. Zavolajte kopši vody. Ťa môžeme jebať do huby. Piče. Hello. Hello. No a tohle mi s tím od roku 80 je bájno, no. Šuka. Však jasne, že šuka. Ja by som měl záujem o show straní. Na celú noc, 9 hodín, 10 tisíc kodov si smieli robiť čo, ale tak to normálne. O ničom.